Možno neskôr som pri videu a dneska zahrajeme ďalej Minecraft. No čo sa zmenilo? Prosto postavil nový dom, ako môžete vidieť, je úplne krásny. No a dneska idem nejakú úpravu okolo toho urobiť. Pôjdem do domu na nejaké tie svetlá. No, dáme. Nejaké vyhľadám, nejaké svetlá, čo tu máme. Ktoré dáme? Tie biele by som ešte dal. No. Niečo pozrieme. Toto. Túto týdže dáme. Jednu, počkaj, prečo som tomu nedá dať? Teraz je to dobre. Tak takto tie svetlo dáme na tieto strany. Toto bude také provizorné za tú chvíľu, čo? Potom sem dám iné svetla. Ešte to budem rozširovať. No to je toľko zatiaľ. Ježiš, to tam nie. Ideme teraz dať krosno, ideme nejakú vlajku si vyrobiť. Tu už jednu si dáme. Ideme proste po nejaké tie farby a na tej vlajky. Tak, ešte potrebujeme tú látku. Tam bude najlepšie tá látka na tej vlajke. Tak. Tak, niečo postavíme a dáme toto. Symbol creepera, symbol lepky, symbol kvetky, vec. Tak tú vec tam môžeme potom dať aj rypáka, tak globus dáme. A dáme tie symboly. Symbol lepky. Symbol kvetky, vec, túto vec chceme tam dať. No ideme sem dať nejakú spavnutú krosnu. Tak. Dáme tam tieto veci. Farbivo a nejaký vzor. Toto nechcem. Toto. Tak, toto mi stačí. No toto jak vyzerá. Počkaj, teraz si ideme urobiť druhú vlajku. Možno potom niečo pozrieme ešte. Dobre, tak dáme tam túto. Idem X-ko. To je tiež dobré. To X-ko. No takže. Tak to zatiaľ to bude. No ešte ako to tam dáme. Tak, môžeš to dodať. Neviem, lepšie to bude vyzerať. Také divné. Máme teraz na sobi tu. Nie. Toto by tam bolo dobre. No toto chceme, toto je lepšie. Tak dáme si to asi 2 kusy alebo 1. Dobre, tak ideme si niekde hore na stenu. A toto by to dobre bolo. No, lepšie to vyzerá. Tak, dám si 9 sem. A za chvíľku to máme rýchlo. Ten blok. Tak. Ideme urobiť okolo domu taký plot. Taký špeciálny. No. Môžeš si zapšiť. Nám to neviem, nechápem, prečo nám tu chodí. A obci na náš pozemok. Nevadí. Ešte nejaký špeciálny dom budem stavať. To ešte neviem, kedy sa bude stavať. Dáme si. Ešte uvidím. Múrový stehel. Nie, to podnik sa tam to kamene. Kamenitý plot. XD. No. Tak, začneme to postavať a proste to celé budeme. Za chvíľku to máme. Ešte to nejak dám. To budeme mať. To mi to dajak dáme. Už to mám. No. Teraz dajak, tak to máme ten blok. Máme ten blok. Tam dajak. No ideme to celé tak ohradiť okolo nášho domu. Budeme ešte robiť nejakú záhradu. Dáku, neviem, ešte presne. Urobiť nejakú záhradu. Dačo urobíme. Niečo vyhľadám, nejaké témy. Budeme sa vždy urobiť, nasadím vám. Tak toto tam provizorne dáme. Túto železnú